V útorok večer bol ešte turnaj vo futbale. Takto vyzerá každé ráno v tábore Antré. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Rozcvička! Do obeda deti kreslili na poháre a malovali táborovú vlajku. Barbra Streisand. Takto vyzerá naša vlajka Antré. Zatiaľ. Dobre. Dobre, je to zaujímavé. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Opäť je tu naša tradičná rubrika Rozhovor s lektorom. Tentokrát kurzy B4 a C7. Takže kurz fotografia a Photoshop. Ako z názvu vyplýva hlavná téma fotografia a hlavne úprava fotografie alebo vybratie nejakých častí z tej fotografie a príprava také fotokoláže. Je to aj decka zaujíma, takže zameral som sa na takéto niečo. Deti na kurze sú šikovné, mám tam aj takých menších, aj takých väčších. Tie väčšie decká viac tak samostatne pracujú, ale myslím si, že aj tie menšie to zaujíma. Uvidíme zajtra a na pozajtra bude taká záverečná úloha, takže som zvedavý na výsledky. Každý z nich bude prezentovať, čo nafotí, čo poskladá a budeme si predstavať fotokoláže. No nefotím až tak dlho, ako by sa zdalo, venujem sa tomu tak rok a pol. Rovnako aj v podstate Photoshop som poznal skôr, lebo študoval som v zahraničí Photoshop, alebo teda aspoň časť.
to poznám zo pár rokov, ale aktívnejšie sa mu venujem tak rok a pol. V pohode. Janči je dobrý lektor, že vždycky, keď niekto nestíha, tak k nemu príde a vysvetlí mu to, a tým menším, čo vôbec už neštíha, dá nejakú inú robotu. V kurse 7 je to základy modelné v 3ds Maxe, základné tvorenie animácií, modelov a vlastne textúr. Žiaci sa tam naučia pracovať s modelmi, upravovať ich, vytvárať a jednoduchú prácu s animáciami. Na kurze, no, to sa tam líši, sú tam aj veľmi šikovní, ktorých to baví. Sú tam niektorí takí, ktorí nedávajú vôbec pozor. Je to dobrý, trpezlivý učiteľ, naučí dosť. V tento deň sme sa taktiež vybrali do prírodného kúpaliska v rakúskom meste Hohenau. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Dobre.